Slovensko si nemôže dovoliť zostať závislé len na jednom smere, ako to tvrdia progresívci. Že ten ich smer je ten správny a nejaký iný. Čo ak sa ten jediný smer zrazu stratí a iný nebude? Ako by podľa nich potom dokázala taká malá krajina, akou je Slovensko fungovať? Jednoducho Slovensko si nemôže dovoliť iba jeden smer a to aj z dôvodu, že ak zostanete na tom smere závislí, tým pádom musíte byť poslušný a plniť príkazy. Tým pádom nemusíte rozmýšľať, lebo niekto rozmýšľa za vás. A jeho nápady a idei sú automaticky aj vaše a samozrejme sú tie najlepšie bez jedinej chybičky. A pochybovať zabudni to nemôžeš a ani nesmieš. Práve pre takýto štýl politiky počúvať hlucho a vidieť slepo je stvorená progresívna vláda. Aj o močaní Tomáša Valáška z progresívneho Slovenska. Po menšej pauze som prijal pozvanie moderátora Petra Bielika do diskusnej relácie televízie TA3 téma dňa. Z pozície predsedu zahraničného výboru národnej rady Slovenskej republiky som v debate s mojím opozičným oponentom Tomášom Baláškom z Progresívneho Slovenska najskôr vysvetľoval. Prečo oceňujem stretnutie slovenského ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Juraja Blanára s jeho ruským náprotivkom Sergejom Lavrovom na okraji 79. zasadnutia valného zhromaždenia organizácie Spojených národov v New Yorku. To vysvetlenie bolo jednoduché. Hodza si nie pre kolegu Valáška. Juraj Blanár sa v New Yorku stretol s viacerými rezortnými kolegami z Indie, Južnej Kórey, Azerbajdžanu, Filipín, Alžírska, Tuniska, ale napríklad aj so šéfom Úradu organizácie Spojených národov pre boj s terorizmom Vladimírom Voronkovom. A teda hovoril aj s ruským ministrom zahraničných vecí Sergejom Lavrovom a prečo by s ním ako diplomat hovoriť nemal. Oceňujem odvahu Juraja Blanára. Nebál sa lavíny kritiky zo strany opozičných poslancov a progresívno-liberálnych médií. Oceňujem a chválim odvahu nášho ministra, lebo je dôležité sa stretávať a riešiť s ruskými politikmi napríklad otázky týkajúce sa energetickej bezpečnosti Slovenska. Tranzit ropy, zemného plynu a jadrového paliva. Napriek tomu, že sa dlhšie snažíme o diverzifikáciu, máme záujem, aby sme mali prísun spomenutých surovín aj z Ruskej federácie. Čo iné ako rokovanie vedie k pozitívnemu výsledku pre Slovensko v tomto bode. Ďalej sme hovorili aj o najnovšom vývoji u nášho východného suseda. Už asi stýkrát som zopakoval to, čo tvrdíme vo vládnej koalícii, a síce, že federácia vo februári 2022 hrubým spôsobom porušila medzinárodné právo. Ale rovno som spomenul tiež porušenie medzinárodného práva zo strany Spojených štátov amerických a NATO v roku 1999 pri bombardovaní územia bývalej Jugoslávie. Tiež pri invázii do Iraku a ďalších vojenských akciách vedených Spojenými štátmi americkými a NATO. Američania a NATO v minulosti viackrát a opakovane porušili princípy medzinárodného práva a vyhodili bumerang, ktorý sa západu teraz vracia. Asi som trafil klinec po hlavičke. Tomáš Valášek nič relevantné proti týmto argumentom nevyťahol. Ale ani nebolo čo. Mlčal a tým svedčil. A nerozhodila ma ani zmienka o tom, že prezident Peter Pellegrini označil v New Yorku vojnu u nášho východného suseda zo strany federácie za nevyprovokovanú. Ja na rozdiel od prezidenta Petra Pellegriniho tvrdím, že vojna u nášho východného suseda bola vyprovokovaná postupným rozširovaním sa NATO k hraniciam. Z hľadiska medzinárodnej politiky však vo vzťahu koalície a prezidenta nevidím problém, keďže zhodu nachádzame vo všetkých zásadných medzinárodnopolitických bodoch. Inak symptomatické bolo močanie Tomáša Valáška z progresívneho Slovenska vtedy, keď boli v relácii spomenuté slová českého prezidenta Petra Pavla. Že náš východný sused musí byť realistický pri svojich vojenských cieľoch a mala by prijať, že časť jej územia zostane, možno len dočasne, ale predsa pod rúskou kontrolou. Podľa českého prezidenta je na čase, aby sa náš východný sused a ich priaznivci postavili čelom k tomu, čo je podľa neho realita. Ak by takéto niečo povedal Robert Fico, Juraj Blanár, alebo ja, okamžite by sme boli zasypaní obvineniami o šírení ruského narratívu keďže však tie slová vyšli z úst českého prezidenta. V minulosti politika, ktorý sa vyjadroval len za pokračovanie vyzbrojovania nášho východného suseda teda aj vojny, ani u nás hlasy podporujúce ďalšie pokračovanie vojny u nášho východného suseda nechápu. Ak chceme dosiahnuť mier, musí prísť ku kompromisu na obidvoch stranách. Inak sa k vytúženému mieru ani len nepriblížime. Ako už bolo spomínané, Tomáš Valášek skoro skolaboval, keď uvidel Juraja Blanára podávať ruku Lavrovovi. Určite nasledovala besenná noc a pokiaľ nie, možno boli nejaké nočné mory o tom, že sme sa stali guberniou štátu, ktorý tak strašne nenávidia. Smer tvrdí, že s Ruskom treba hovoriť, inak sa vojna neskončí. Nerozumejú, alebo nechcú rozumieť, že Putin nemá záujem o zmysluplný dialog. Chcem veriť, že šéf slovenskej diplomacie svojho ruského kolegu vyzval ukončiť agresiu proti nášmu východnému susedovi, stiahnuť svoje vojská a zaplatiť za škody napáchané agresorom. A že tiež pripomenul Lavrovovi, že je neakceptovateľné, priam drzé, že sa nám ich federácia snaží diktovať s kým a ako sa môžeme brániť. Lebo to by boli slová ministra naozaj hrdej a suverénnej vlády a krajiny. Nezabudol dodať, že blanár sa zabudol pochváliť na sociálnej sieti fotkou, tak to spravil za neho a dodáva. Foto je zo včera večera newyorského času, noci nášho času. Náš na sociálnych sieťach inak veľmi aktívny minister sa nepochválil, tak to robíme za ňo.